Mišo! Cezar! Drž! Poď mu na vyhľadovanie. Ne! Várne, baj! To bola pekných pár krokov. Baj! Aj teraz. Várne! Budeš mať vodenie, aspoň tak, jak má ten Dean z Politánu. Jediné, čo mal vodenie, ale mal parádne. A že nemal stopu a bránu a zvyšok poslušal. Čo by sme dali do takého psíka, či by sme mohli kopať a by stalo celé? No. Keď som tak skopol, to bola fajn pičita. Asi už by ani ten nápor nedokopul, je dobrá. Seň! To teda. Várne! Počkaj, teraz kliešťa vyberieme. Dobre, super. Áno.